Ahojte, tu je Veronika a v tomto videu by som chcela s vami prebrať, že čo budem robiť ako ďalšie. Dokončila som tú fialovú kvetinku z AliExpressu a teda rozhodujem sa, ktorý projekt začnem. Zatiaľ nerobím tak, že by som mala rozrobených viacero projektov, ale rozmýšľam nad tým, že by som asi začala, lebo každý ten môj obrázok je v nejakej farebnej škále. Napríklad tá fialová kvetinka a keď som to robila už veľmi dlho, tak už som bola taká prefialovaná, alebo ako to povedať. Liezla mi tá fialová farba trošičku na nervy a zišla by sa mi nejaká zelená alebo niečo také na vyrovnanie tých hladín v oku. Takže rozmýšľam, že by som začala 2 projekty naraz, ktoré by boli tak farebne, tak nejaké protipóly, aby mi to tak ladilo fajne. No a čo mám na výber, z ktorých si vyberám? Mám na výber 4, teraz aktuálne. Akože mám toho viacej, ale toto sú také moje 4 top, medzi ktorými sa neviem teraz rozhodnúť, že ktoré spravím. Takže prvý obrázok je tento domček na dvore, so stolom a piknikom a kopou kvetín. Proste toto je, čo ja milujem. Tak, a je to z AliExpressu, stálo ma to 20 €. Je to veľkosť 60 x 80. Má to 24 farieb. Toto sú vlastne tá škála tých farieb. Také prírodné, zemité farby. Dávam aj obrázok, ako to vyzerá, keby to malo byť hotové. Je k tomu aj takýto papierik, ale tam to až tak nie je vidno. To je takýto domček. Takže tu sú tie kvantity. Je to 56 000 farieb dokopy. Teda diamantov 56 000. Diamantov, takže akože dosť veľký projekt a neviem, či sa mi chce začať zase s nejakým takým veľkým, lebo aj ten fialový orgován bol dosť veľký projekt a trvalo mi to možno 3 týždne po večeroch, keď som to robila. Takže toto je tá prvá možnosť, tento domeček. Potom tu máme ďalší domček. To už mám zo stránky diamantymalovanie.sk alebo na dyrách. Je to slovenská stránka. A majú tam tiež nádherné obrazy. A vlastne toto je jeden z nich. Mám odtiaľ objednaných 6. Tie ukážem v ďalšom videu. Tie ostatné, ale toto je taká topka, ktorá ma úplne že oslovila. Je to 45 x 55 cm. A takto by to malo akože vyzerať, keď by to bolo hotové. No nádhera. Milujem hory, les. Tá oranžová, že je to taký kontrast, že oranžová aj zelená, tam je aj modrá. Nemuselo by sa mi to tak zunovať. A je to 48 farieb. Sú tu všelijaké znaky a písmenka. Tak uvidíme. Toto je tá moja druhá možnosť. Vlastne ešte farby. Ešte také prírodné. Takže toto máme ako druhú možnosť. Druhé je tiež z tejto stránky spomínanej, tej na dyrách. A je to takáto krásna kytica. To som rozmýšľala, že urobím mamine k narodeninám v máji. Tak to by som mohla dovtedy stihnúť. A že je to aj zarámujem a vlastne je to dám. Čiže to tam na dyrách. diamantymalovanie.sk. Dám to do popisku. Vlastne takto by to malo vyzerať. A je to až 60 farieb. Celkom dosť. 50 x 60 cm zaokrúhlene. A tiež sú to všelijaké takéto znaky. Ešte som nerobila také diamantové malovanie, kde by boli znaky. Tak uvidím, jak sa mi to bude páčiť. A inak sú tu písmenka aj čísla. Takže takáto nádherná kvetinka. A ďalšie, medzi ktorým sa rozhodujem,
je táto rúžová kráska. Nádherný obraz. Akože je úplne, pozrite sa z diaľky. Nádhera. Taká zasnívaná rúžová žena. Milujem snívanie, milujem rúžovú a milujem byť ženou. Nádhera. A toto je vlastne tiež zo slovenskej stránky manumi.sk. Stalo to 20 €. A je to jediné, ktoré to je na takomto plátne. Je to fakt pevné. Je to proste nádhera. Mala som už takéto plátno, čo som vám ukazovala, tie brezy, zelené, lenže to nebolo také pevné. A keď som tam priliepávala tie diamanty, tak sa mi to vlastne sa mi to zohýbalo pod tým priliepaním. Ale toto je úplne pevné, jak na stole, keby som mala iba plátno. Takže verím, že sa to bude úplne super robiť. Oči sú takto. Takže by to mohlo byť dobré. Ale zasa neviem, je to iba rúžová škála, že či sa mi chce ísť do takej jednofarebnosti zasa. Ale asi áno. No tak povedzte, či sa vám niečo z tohto ľúbilo. A aké máte vy radi obrazy? Máte radi portréty, máte radi prírodu, morský svet, filmy, autá, také možno detské obrázky. Takže napíšte mi kľudne do komentu, že čo sa vám ľúbi a či sa vám niečo z tohto ľúbilo. Ahojte, pekný deň!